Reakcia doby. Reakcia doby. Slova idú z mojej huby. Z mojej vyjebanej huby. Reprodukcia hudby, reakcia doby. Človek má rôzne podoby, nálady a vady. Bez strany nezlomíš ľady. Doba reaguje, realitu ukazuje, odmeňuje, určuje to, čo sa deje. Droga k spotrebiteľovi ide. Prehráva ten, kto prvý príde. Vyhráva ten, kto neodíde. Zíde, ľubňa k tebe príde. Chceš niečo dosiahnuť, musíš sa naťahnuť. Napnúť, nenechať sa zatknúť. Niekedy aj napnúť, na tvár je plúť. Úpadok, nedostatok, rozbitý oblok ukáže, ťažký život prikáže. Všímam si to, čo dokáže, keď ťa doba na to priviaže. Ruky zaviaže, kdeže, v srdci pichnuté nože. Skurvené, vyjebané nože.